Pandémia COVID-19 zmenila pracovný život mnohých. Osobné stretávanie sa viacerí vymenili za videokonferencie. V tomto smere sa rozhodol podporiť požiadavky používateľov aj Svan. Z jeho dielne tak vzýšla služba pomocou známeho komunikačného nástroja, ktorý používa dokonca aj americká armáda. Služba s názvom Videokonferencia od operátora Svan je založená na overenej technologickej platforme Video. Tá patrí pod medzinárodnú skupinu Enghaus Systems. Je to americká spoločnosť, ktorá poskytuje videokonferenčné služby alebo teda nástroje už 20 rokov. Používajú svoj vlastný kódek, ktorý dlhodobo vyvíjajú a špecializujú na typ konferencie určených pre biznis zákazníkov alebo napríklad e-learning alebo telemedicínu. Pri výbere komunikačného nástroja by mala byť pre firmy na prvom mieste najmä bezpečnosť. A práve platforma Video sa vyznačuje obojsmerným šifrovaním komunikácie. Aj vďaka tomu si našla využitie po celom svete. Či už v bankovom sektore, alebo ju využívajú subjekty, ako napríklad americká armáda, NASA, alebo vedecký inštitút CERN. Potom sú to ďalšie subjekty aj u nás na Slovensku z finančného sektora. Vďaka použitým technológiám sa môže služba od Svanu pochváliť podporou rozlíšenia až 4K či schopnosťou dynamického prispôsobenia kvality obrazu a zvuku podľa šírky internetového prenosového pásma. Dokáže pracovať aj s pripojeniami s nízkou rýchlosťou alebo teda s veľkou latenciou. Napríklad cez mobilné zariadenia, cez GSM sa vie spotrebiteľ pripojiť a telefonovať so svojím šéfom, ktorý sedí v kancelárii. Tým pádom táto technológia nie je tak náročná na dátový prenos. Oproti iným videokonferenčným nástrojom môžu používatelia ťažiť aj z ďalšej výhody tejto služby. Beží lokálne na Slovensku v našom dátovom centre, ktoré je pripojené 100 gigabitovou rýchlosťou na náš backbone. Táto výhoda prináša so sebou aj to, že máme celú trasu videokonferenčného hovoru pod kontrolou v našej správe. Videokonferencia funguje v prostredí operačných systémov Windows, macOS či Linux. K dispozícii sú však aj mobilné aplikácie pre iOS a Android. Používateľ sa však môže pomocou jednoduchého zdieľaného internetového odkazu pripojiť aj cez ľubovoľné webové rozhranie, bez potreby niečo inštalovať. Popri videohovoroch sa však vývojári rozhodli používateľom priniesť aj funkcie, ktoré by mohli zefektívniť prácu na diaľku, najmä vo firemnom sektore. Napríklad je to zdieľanie obrazovky alebo konkrétnej aplikácie. Viem vyzdieľať aplikáciu, napríklad PowerPoint, ktorú vidia ostatní pripojení účastníci. Vieme si do nej kresliť, vieme ohľadne tých vecí komunikovať. Vhod môže prísť aj funkcionalita, ktorá umožní nahrávanie videokonferencií. Nahrávanie vieme využiť nie len na to, aby sme si vedeli dodatočne pozrieť nejaký meeting, videokonferenciu, ale napríklad aj na účely školenia alebo nejakého e-learningu. My to dosť často používame v našej firme, že nahráme prezentáciu ohľadne novej služby, ktorú potom distribuujeme našim obchodníkom a vedia si pozrieť dané školenie vo svojom vlastnom čase. Popri lokálnej používateľskej podpore poskytujú odborníci zo Svanu aj videokonferenčné zariadenia. Vďaka bezpečnému a plynulému prenosu obrazu a zvuku či doplnkovým funkciám by tak mohla služba videokonferencia od slovenského telekomunikačného operátora pomôcť moderným firmám na Slovensku zvýšiť produktivitu a šetriť čas aj po skončení pandémie COVID-19.